V srdci chránenej prírody, tam, kde sa biele Karpaty dotýkajú oblakov, na hranici ticha a zelene sa ukrýva miesto, ktoré čaká na svoju novú kapitolu. Tento zabehnutý rezort s bohatou históriou nie je len prázdnym priestorom, ale miestom, kde sa vytvárajú nezabudnutelné zážitky a priateľstvá, ktoré pretrvávajú celý život. Toto miesto nepredávam ako nehnuteľnosť, predávam ho ako príležitosť a dnes vám ukážem prečo. Vítajte v tábore Podvišňové, rekreačný komplex zasadený do náručia chránenej krajinnej oblasti. Tento objekt ponúka 4 ubytovacie chatky, penzión s reštauráciou, školiacu miestnosť, športovú halu, vyhrievaný bazén, saunu, a to všetko na rozlohe 35 000 m². Každá stavba má svoju funkciu. Každý meter tohto pozemku ponúka potenciál. S kapacitou pre desiatky ľudí a vybavením, ktoré zaručuje komfort a bezpečnosť, je tento komplex ideálnym miestom pre investíciu, ktorá prináša nielen ekonomické výhody, ale aj obrovský spoločenský prínos. Kompletná infraštruktúra, nízke prevádzkové náklady a plne funkčný areál, ktorý je zabehnutý a celoročne využívaný na školy v prírode, športové sústredenia a firemné eventy. Toto nie je investícia, kde začínate od nuly. Je to rozbehnutý biznis, ktorý funguje. Nechajte sa inšpirovať a zmeňte budúcnosť tohto výnimočného miesta. Tento jedinečný komplex môžete nadobudnúť aj s licenciou, systémom, klientelou a celou históriou firmy Tábor Podvišňové. Moje meno je Lenka Miklovičová a je mi cťou, že práve ja mám možnosť vám predstaviť tento komplex. Ak vás toto miesto zaujalo, neváhajte ma kontaktovať ešte dnes, lebo jedného dňa bude niekto ľutovať, že to nekúpil. A vy to byť nemusíte.